Takže čaute ľudia, máme tu vlog z Košutky prvého preteku a jazdenie sa začalo výborné, najebal som do stromu, je to veľmi príjemné. Prvá jazda, 20 metrov a najebe do stromu, je to zábava. Je to v Gigine, ale jazdí sa mi dobre. Neviem, jak ostatní. Trať je zaujímavá, veľmi dobrá, rýchla, zábavná, plná kameňov. Išiel som úplne random, ale celkom pohode, dalo sa to akože. Stopy sa na zdi nedajú, lebo kam ťa hodí, taďa ideš, musíš ísť iba. Juraj ma brzdil, keď som tu bol druhú jazdu, akože. Juraj ma tiež brzdil. Taký som tak išiel. Keď som mal ešte buchnutý palec, ale aj mi dobre, tak som ma Juraj brzdil. Proste amatér, no jazdy. Musím ho chytiť takto. Smrdia mu vlastne. Za to, že klame. To tu klame? Ty tu klameš, tak sa netvár. To je dlhé intro už, ale stačí. Nevadí, pozri, ešte to ukážem. Počkaj, ešte tak. Vidíme sa na nejakých ďalších prestrioch. Ahojte priaznivci horskej cyklistiky. Sme na Košútke, na lanovke. Piatok, trénujeme. To je môj krásny bicykel. Tam je Hlobil debil. Robí pičoviny na lanovke, za chvíľu sa vyjebe. Tam vzadu, čakajte, teraz ma rozjebe lanovka. Tam je Tomáš. Povedz niečo, zakryť. Dobre, už ma nezajíma. Akože on je celkom pomalý, ale je piatok, trénujeme. Trať je úplne parádna. Je to rýchle, celkom prašivé. Roliet je tam veľa kameňov, ale hádam sa s tým nejak popasujeme a padnú tam parádne výsledky od tých parádnych a rýchlych bikerov zo Stupavy a z Ohru. A vidíme sa na track preview. Zistím, či to natáča. Hej. Čakaj.
Hen, kto ide? Pánko Bielčík. Dá sponzora niečo do videa, povedz, že kam majú ľudia chodiť nakupovať. Žurinkáris, peniskáris. Tam, není vidieť, najkrajší bicykel. Tento. To je úplne škaredý bicykel. Čo ti jebe, chod do piče. Kúkaj, pána na kokot. Petra. Ale, zapozuj. To budú views. A môžeš natočiť aj Natáčaš? Čo mu dávať? Boss, neviem. Ty, to sú svaly. Závidieť mi budú ľudia. Magnézia, ale ne, hej! To nemôže byť také dole. Čo kúka? Neviem. Úlohy. Magnézia. Zmenila logo, ináč otvorám. Pič. Ale píte magnézium, lebo z toho budete mať také svaly a rýchlosť ako ja. A ukáž ešte rýchlo kúpka, že aký je napuchnutý. No, členok. Toto není dobré. A povedz ešte, že... Dá, čo sa pojebalo. Čakaj, dať sem. A čo sa ti stalo, starý? Dá, čo sa pojebalo. Ten strom tam nebol predtým. A rover dobrý? Čo môj? Rover. Je môj Wagen? Rover. Jaký rover? Však rover po polsky. Nevím, čo je. Chodop. Čo je to? To je on. To na Max? Áno. Takže vlog update, sme na obytku, je sobota po obede, dotrénovali sme, pôjdeme ešte tak 3-4 jazdy, doplňame energiu, neukazujte to Jovi Ďurimu. Trať je rýchla, veľmi rozbitá, ruky nás boja všetkých, ale čo krútiš hlavou? No neboli ja. No jediné čo boli je kakáž, lebo mám trenky sa rezané do rodané. Ešte raz, čo boli? No najviac boli z celého riť a myseľ, lebo je to veľmi na myseľ náročná trať. A kakáž ma boli, lebo Roman mi dal veľké trenky a sa mi zarezávajú do riti počas tráte, tak je to veľmi nepohodlné a nepríjemné a nejazditeľné. Ale inak je teda zábavná, rýchla, pomalá, musíš ísť rýchlo. A je to sranda. Dobre, stačí už, ďalej. Čo? No, Ráde suchá. Matúš, jazdiak najebaný zatiaľ. Jak zatiaľ. Zas. Zas. On vždycky jazdí jak najebaný. Už sa hambí. Toto ukáž, toto je Update, Dano. Počkaj. Pôjde, čo si robil? Mobil, jak má byť. Idem na rovine, jebnem o koreň a s auto. Mám mobil. Ježe, ty je rodom, ne, ty kokos. Kúkej sa na... Tuto na začiatku track walku. Legenda! Nazdar, Hampel, štampel. Na novej rakete, ukáž to. Ty kokos. To si poslúchal? Jednotky si mal. Dobre. A tento? To čo robíš? My tu na také nejsme. Poď rýchlo, to bude v vlogu. Tuto, takto. Matúš, kde sme? Sme v Hriňovej na pump tracku. Máme tu celý gang hriňovský. Takéto mašiny tu majú v Hriňovej. To úplný bossovia. Hriňovej. Je to krásny bicykel, vyhlasovaný najkrajší. Máme tu aj krásnych chlapcov. S fejkovými botmi, ne ja, ale on. Ty si príliš tvoje a tieto tiež. Čo mám fejkové? Sú vyjadrila, ako to A akože... Má to tu taký vibe. A tak... Tupak, Kúkaj, poď, oni sa už pomaly ťahajú na SBčkách. To píšte. Trevis. River cake. Ukáž? To si ešte dobré. Poď, Kubo! Poď, dávaj, poď! Píkej! Poď, kurva!
Poď do piče, poď. Do piči! Kurva! Takže máme tu koniec vlogu z Košutky, prvého preteku sezóny. Závod bol dobrý. A prenechám slovo výhercom. Som výherca, takže semička, veľmi vydarená jazda, v finále už, ako ste mohli vidieť podľa výsledku, už moc vydarené nebolo, tak ale tuto Miško, čo môže povedať ku svojej jazde, to už nechám na ňom. Môžem povedať, že bicykel brenkoval dobre a išiel sem jak rypáček proste. Končí. Konec, vidíme sa na vlogu z Raček.